Priatelia, vítam vás v letnom špeciáli relácie One to One. No a keďže sa jedná o letný špeciál, určite tu bude mať aj špeciálneho hostia a nie je ním nikto iný ako naozaj úspešný človek, top manažer a dvojnásobný víťaz retorických majstrovstiev, Vladimír Krč. Vládko, vítaj. Vítam, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Baška. Tak to na úvod si môžeme aj štrknúť. Na takýto letný špeciálik. Áno, áno, myslím áno. Si, že takýto príjemný drinčik na začiatok sa nám hodí, že? Určite, áno, trošku sa osviežíme po príjemnom štarte, ktorý predchádzal tomuto rozhovoru. Skvelý drink. Ako ho hodnotíš? Je naozaj veľmi dobrý. Uh-huh. Taký letný. Uh-huh. Osviežujúci. Tak, tak. S ľadom, s grepom, výborný. Vládko, ako sa máš? Ja sa mám úplne perfektne, a ty, Baška, ako? Ja sa mám ešte lepšie. Som veľmi rada, že si prijal pozvanie do našej relácie a že nám obohatíš tento letný špeciál, pretože nakoľko je to špeciál, budeme ľuďom predstavovať aj nejaké novinky. A viem teda, že ty nám tu nesieš jednu veľmi zaujímavú, ktorú si ale necháme až na záver. Dobre, dohodnuté. Predtým, ako nám ju predstavíš, by som ťa chcela trošku vyspovedať. Môžeš. Pretože, o, ďakujem. Pretože v úvode som naznačila, že teda si vynikajúci lektor, si víťazom retorických majstrovstiev. Práve preto by ma zaujímalo, aký máš názor na vzdelávanie ako také. Vieš čo, úprimne takto. No, teraz už mám naň perfektný pohľad na to vzdelávanie. Zatiaľ, čo nebolo to tak vždy. Pretože ja som hraval celý život hokej a úprimne, keď niekoho som videl, že by sa vzdelával navyše, tak mi to prišlo skôr také trapné, že sa niekto vzdeláva. Že ja som sa vždy videl iba, že hokej, že čo tým ľuďom dávajú nejaké knihy, seba, rozvoja, vzdelanie. Ale v dnešnej dobe musím povedať, že je to veľmi dôležité, pretože sám na sebe vidím, ako mi to neuveriteľne pomohlo za tých 5,5 roka, čo som v akadémii, že to vzdelanie mi fakt, že zmenilo pohľad na veci a nie len z pohľadu nejakej práce, kariéry, ale myslím si, že aj z pohľadu života mi to zmenilo veľmi veľa obzorov. Takže na vzdelanie musím len a len určite odporúčiť všetkým. Uh-huh. A prečo si sa možno, že rozhodol stať sa lektorom a vzdelávať tým pádom ďalších ľudí? Možno, že aká bola možno, že taká tvoja cesta? No, tak ono to bolo tak, že od začiatku, keď som začal, tak sa mi strašne páčilo, ako tí ľudia vystupovali, že prišlo mi to až neuveriteľné, že ja som sa mal problém porozprávať s kamarátom jedna na jedna, tak ako sme tu dnes spolu, a nie to ešte sa postaviť niekde a rozprávať pred nejaké možno fakt publikum 50-100 ľudí. A toto ma vždy strašne zaujímalo, že ako to je možné, že čo tí lektori robia, či sú nejakí špeciálni. O svojom času som začal zisťovať, že sú to úplne normálni bežní ľudia, tak som si povedal, že by som takéto aj ja niečo chcel vyskúšať, možno ísť mimo tej komfortnej zóny, ale mal som jeden problém. Ten problém bol taký, že som mal takú brzdu a tá brzda bola v tom, že ja som trpel do nejakých 15 rokov dyslexiou a dysgrafiou. To znamená to, že ja som mal problém či už v rámci čítania a nejakých vecí. Ja som si prečítal nejakú stranu z knižky, ja som si nepamätal, čo som čítal, preto som veľakrát možno aj to vzdelanie nepovažoval za dôležité, keďže som si nič nevedel zapamätať, keď to trošku odľahčíme. Takisto aj z pohľadu písania, ja som veľakrát zabudol písať slova alebo písmenka do viet, čiže potom aj tie diktáty tak vyzerali, že tých pár chýb sa tam našlo. A mňa aj veľakrát tí učitelia dávali také zvláštne pohľady, že nie, aby ma podporili, veľakrát mi rozprávali to, že by som sa mal venovať tomu hokeju, pretože ak sa tomu hokeju nebudem venovať, tak nikdy zo mňa nič nebude. A toto boli slova, ktoré môžeš byť neviem aký silný, vždy sa ti zariú do toho mozgu, podľa mňa tam budú zapamätané už navždy. A ja som si veľakrát som to tak bral na ľahkú váhu, že som si povedal, že jasné, že však ja budem hokejista, že nech si rozprávajú, čo chcú. Lenže som potom dospieval a zistil som, že hokejista nebudem. Tak som si hovoril, že a teraz čo? Že sa mi vynárali tie spomienky a stále som si hovoril, že už som akoby, že končím s hokejom a zároveň ja na nič nemám. A som si povedal, že ja to proste chcem zmeniť, že chcem na sebe začať pracovať a povedal som si, že dyslexia a dysgrafia si myslím, že sú veľmi, keď to trošku odľahčíme, slabé diagnózy oproti tomu, aké niektorí ľudia majú diagnózy, povedal som si, že je to absolútne nič. A tie názory, ktoré mi rozprávali druhý, som si povedal, že sa dajú zmeniť, tak som zase na sebe začal pracovať, začal som študovať, čítať, počúvať rôzne podcasty, nahrávky. Začal som sa hlavne stretávať s inými ľuďmi, zmenil som okruh piatich, začal som sa stretávať s úspešnejšími ľuďmi, ako som ja sám. To si myslím, že ma veľmi fakt, že poznamenalo, že som sa toho veľa od nich naučil. A potom som si povedal, že by som
fakt, že chcel teraz ukázať nielen to, že mám na to možnosť s niekým sadnúť jedna na jedna a porozprávať sa s ním, ale že mám na to osloviť to publikum, keď ich tam bude 50, keď ich tam bude 100. A povedal som si, že dám tomu šancu, že to proste vyskúšam, že tá šanca je, si myslím, že veľmi dôležitá. A ja som tomu šancu dal. Úprimne, na prvýkrát som skúšky neurobil, lektorské, že dneska ma už tí ľudia poznajú ako lektora, ako ten, ktorý vie zabávať ľudí, ako ten, ktorý vie odprednášať. Na prvýkrát som to neprešiel. A na druhýkrát som si povedal, že to zmením, začal som opäť makať na sebe, všade, kde sa dalo ísť prednášať, či už to boli nejaké tréningy, nejaké, ja neviem, plánovanie, hoci čo sa dalo spraviť, kde som mohol ísť ako lektor, tak som bol motivovaný tam ísť, odprezentovať to, pracovať na sebe, aby sa to mohlo fakt stať skutočnosťou. A potom na druhýkrát to vyšlo a som veľmi rád, že to vyšlo, pretože to je vec, ktorú úplne najviac milujem z pohľadu celej Akadémia biznisu, prednášať, byť pri ľuďoch, mám rád pozornosť ľudí, rád spoznávam nových ľudí, rád na nich rozprávam, rád ich zabávam a v dnešnej dobe to, že som dal tomu šancu ísť do toho nekomfortu a ísť do lektorstva ako tú najlepšiu vec, ktorú som zatiaľ v... Nevrajím, že v živote, ale minimálne v akadémii a v našom podnikaní, tak toto je určite najlepšia vec, ktorú som spravil. Pretože ma to katapultovalo strašne, strašne ďaleko. Akože ja som extrémne rada, že si išiel aj na tie druhé skúšky lektorské, že si sa nenechal odradiť a že si v podstate obrovským prínosom v rámci lektorstva pre našu firmu. Milujem tvoje príhody. Milujem to, keď rozprávaš. Vieš za sebou proste strhnúť davy, či už je to na veľkej porade alebo sú tu prednášky. Si naozaj jediný svojho druhu. Určite. Myslím si, že mi viacerí ľudia aj diváci dajú za pravdu. Ďakujem. Stala sa ti niekedy možno, že aj nejaká taká, že úsmevná príhoda? Keď si prednášal, máš nejakú príhodu, ktorú by si nás dokázal obohatiť? Ja si myslím, že tých príhod je strašne veľa, určite, ale mám takú jednu z prednášania, na ktorú si dovolím tvrdiť, že nikdy v živote nezabudnem, fakt, že nikdy. A to bola taká fakt, že zaujímavá vec, pretože som prednášal v Bratislave. A bola to prednáška ako každá iná. Začala, prednášal som. A ja na svojej prednáške na prvej hodine sa tých ľudí pýtam, pretože je to taká jedna z tých úvodných prednášok, že ako sa volajú, čomu sa venujú a čo im zatiaľ priniesla naša akadémia. A mal som tam takého jedného človeka, ktorý mi povedal, že ja som sa ho pýtal, že čomu sa venuje, čomu to prinieslo. A on bol taký odmeraný, taký, že ja som mentálny coach a neprinieslo mi to nič. A je, že jasné, že môže byť, že v poriadku, nič sa nedeje, tak som pokračoval, ubehla prvá hodina. No a na druhej hodine sa mi stala taká zaujímavá situácia, že som prednášal, takto som sa pozeral na publikum a zrazu som sa pozeral na jedného človeka, ktorý mi sedel na prednáške a on sedel takto a iba, že... A ja iba sa tak dívam, že čo robí, tak som si išiel ďalej, prednášam si a on iba... Tak toho tam triaslo na stoličke, vieš, ja si hovorím, že to čo je, že čo sa mu stalo, že či zaspáva, alebo čo. A zrazu som sa pozrel na tretí krát a už to proste nezvládol a takto sedel a že... A zrazu normálne vytiahol spopod seba stoličku. On, jak sedel na tej stoličke, tak on si zasekol prst, tam bol taký, keby taký malý plastový kružok a on sa tam zasekol prst, ho tam obchal a on sa ho snažil ťahať naspäť a on tam sa takto tváril a zrazu vytiahol tú stoličku a iba mi tam začal vrieskať na tej prednáške, že že mi otrhne mi prst a iba takto cez prednášku a ja iba, že to sa mi v živote nestalo, že mám teraz vlastne prednášať ďalej alebo mám ísť vytiahnuť ten prst, že čo vlastne mám robiť. Tak on tam zjapal, že tak to tam vyťahoval ten prst a jak ho vyťahoval z toho kružku, jemu sa začal zalievať tým tlakom a už si videla, že bol taký riadne, taký nafúknutý, že už ti ani nevychádzalo, jak sa odtiaľ vybrať. A do toho zrazu ten mentálny coach z tej prvej hodiny tam prišiel a išiel vyriešiť tento problém. Ja si hovorím, že chvála Bohu, že tu máme takéhoto človeka, mentálneho coacha, že ten nám s tým pomôže. A on tam prišiel ako mentálny coach a vieš, čo spravil, že prišiel k nemu a hovorí, že no, vieš, čo sa ti teraz stane? A on, že nie, neviem. A že no, tak teraz ti ten prst celý zčervená, opuchne a budú ti ho musieť odrezať. A ja iba,
Tak ty si dobrý mentálny coach, si hovorím, že výborne, tak chlapec chytil paniku, začal ešte viacej vrieskať, že vybehol mi normálne z prednášky, otvoril dvere, vybehol, tak normálne tí ľudia, ktorí tam boli s ním, chceli pomôcť, tak to si ani nevieš predstaviť, aké to bolo vtipné, že sa ako lektor pozeraš, ako jeden človek má zaseknutý prst takto v stoličke a druhá čas ho ťahá tú stoličku z neho a ťahajú sa oproti, že vyťahnite mi ho, že mne to odreže prst, tam prieskali a že ja neviem, čo mám robiť, takže poďme mu pomôcť, tak sme išli dole, zobrali sme mydlo, že keď sa tam dá mydlo, možno mu ten prst pôjde vyťahnuť, tak sme tam dali mydlo, ťaháme znova, no my sme ho takto mali na zemi s tou stoličkou, ja som sa cítil, keby sme štartovali kosačku, vieš, že takto sme sa ho snažili vyťahnuť, nešlo to, takže mydlom to nejde, že musíme skúsiť niečo iné, tak sme boli zobrať, sme počas prednášky išli dole, zobrali sme z kuchyne, sme zobrali olej, dali sme mu tam olej. Nešlo. Znova, že ťahali sme, proste nešlo to, ten prst tam bol zaseknutý. S ním sa nedalo pohnúť, on sa mu nalieval ten prst. Všetci tam už, že preboha, že to čo sa teraz deje, jak to ideme vyriešiť. Tak sme to už museli fakt urgentne riešiť, lebo mu to nome opuchlo. Tak sa stalo to, že jeden z našich riaditeľov obchodnej siete nome zobral rýchlo to do vlastných rúk, zobral cudzie auto ďalšieho kolegu, zobral toho nášho posluchača prednášky do nemocnice a jemu museli normálne pilkou odrezať tú stoličku z prsta, pretože by mu normálne asi ten prst asi odpadol. A toto, keď som zažil, a to si vezím, to sa stalo na druhej hodine, potom sa mali prednášať tretiu hodinu, no tak to si ani nevieš predstaviť. Asi sme sa podobne na to už pozerali na tretiu hodine takto spolu, lebo už to bolo odľahčené, už to bolo vyriešené. V druhej hodine bola panika, no ale v tretej, to si nevieš predstaviť. To bola fakt asi najlepšia prednáška, pretože to ten človek, všetko je v poriadku, nič sa mu nestalo, bola to fakt vtipná zábava, že aj on sám potom prišiel za mnou, že sa zabavil, že to, čo sa stalo, že to vôbec nečakal a tak mal ponaučenie, že treba počúvať lektora a nepchať prsty do soli, tak čo ti poviem. Takže takáto vec sa mi stala v prednášaní a toto je jeden z dôvodov, prečo milujem prednášanie, pretože aj veľakrát sa hovorí, že keď som tam ja ako lektor, tak sa takéto veci dejú, pretože ja keď to niekomu rozprávam, tak mi ľudia povedia, že neveria tomu, že sa takéto niečo stalo. Musím začať pravidelne chodiť na tvoje prednášky. Priťahujem takéto zábavné veci, takže keď prídeš, myslím si, že by to mohlo byť veľmi, akože, by to mohlo byť veľmi zaujímavé. Keď ti tam budú ľudia kričať, že odrežaj mi prst, tak ver mi, že sa zabavíš. Keď to už teraz odľahčíme, keď už je po. Keď už je po, ale úprimne, ja osobne si neviem predstaviť, ako by som reagovala. No to je veľmi zvláštna situácia. Že môže sa naučiť všetky knihy, vypočuť si všetky podcasty, ale toto ťa naučí až život, ako sa na toto reaguje, pretože ani ja sám som nevedel, čo mám robiť. Normálne ma teraz napadlo, že toto by sme mohli dať do normálne do lektorských skúšok, že taká nejaká nepredvídateľná situácia, no, vieš? Ináč to je. Normálne nasimulovať nejakú takúto proste. Že čo tí lektori robia? Áno, presne. Že či zvolia taký postup ako my, že mydlo, olej a do nemocnice. alebo to vyriešia nejako inak. No, mohli by sme, určite. To by nebolo zle. Perfektná príhoda, Ladko. Dobre, vráťme sa do osnov. Ja sa musím napiť, prepáčte. Jasné. Kebyže sa teda vrátime naspäť teda k tomu lektorstvu. Máš možno, že nejaký návod alebo odporúčanie pre začínajúcich lektorov alebo ľudí, ktorí by sa chceli stať lektorom a chceli by možno, že zažívať podobné situácie ako ty? Tak ja hlavne stále hovorím to, že ja sa tým aj riadím v živote, že šancou nikto nikdy nič nestratil. Ja si osobne myslím, že by ľudia mali dávať šancu veciam a hlavne aj takým, ktorí si hlavne nevedia predstaviť, pretože ja úprimne som si nevedel predstaviť robiť ani toto povolanie, nie to ešte prednášať o tomto povolaní. Takže hlavne dávať šancu novým veciam a nebať sa a užívať si všetko, čo ľudia robia. Pretože ja stále hovorím to, že šťastný je ten, ktorému stačí málo a toto je podľa mňa to, čo by ľudia mali mať, že užívať si ten prítomný okamih, ten, že to, čo je tu a teraz a proste užiť si to, aj keby som tam išiel a aj keby to nevyšlo, tak mal by som byť z toho šťastný, pretože ako som povedal, že šťastný je ten, ktorému stačí málo. Už len to, že dostanem spätnú väzbu, ako aj ja na tej prvej prednáške, že si sama spomínala, že si rada, že som dal tomu aj druhú šancu. Ja som sa nikdy na tú prvú skúšku nepozeral negatívne. Ja som sa vždy na to pozeral, že čo mi to prinieslo, že prinieslo mi to, že som dostal spätnú väzbu, že som si uvedomil, že ešte na to nemám, čiže je treba na sebe začať možno viacej pracovať a vďaka tomu som z toho mála bol šťastný, užíval som si to, mal som úspech na perách a povedal som si, že proste idem do toho znovu, že nič sa nedeje, proste veľa ľudí nespraví vodiť.
vodičak na prvýkrát a sú potom perfektní šoféry. Hej, ale aj tak to vyskúšajú, proste idú druhýkrát, idú tretíkrát. A toto je podľa mňa dôležité robiť aj tu, že aj keď príde nejaký neúspech, aj keď možno človek si pôjde len vyskúšať, možno len nejaký tréning urobiť, že tam by to podľa mňa malo začínať, že neísť hneď byť lektor pre 100 ľudí, 200 ľudí, ale ísť si vyskúšať spraviť nejaký tréning v kanceláriách pre 5 ľudí, spraviť možno nejaký potom pre 10 ľudí, potom pre 15, aby ten človek ako keby išiel schodík po schodíku a začal niekde a odstupom času sa vedel potom vypracovať fakt na lektora, ktorý sa vie postaviť pred 100 ľudí, 200 ľudí, 500 ľudí, môže rozprávať historky, zabávať sa a bude sršať z neho tá energia, že ho to fakt naplňa a baví. A to je podľa mňa dôležité, že nájsť niečo, čo ma fakt naplňa a baví, pretože ja to lektorstvo napríklad je úprimne veľa činností v tom biznise, ktoré veľakrát robíš na silu. Hej, že to je jasné. Hej, že keď sa bavíme na rovinu, ale lektorstvo je vec, ktorá je úplne že úžasná, je to vec, ktorá ťa naplňa, ktorá ťa baví a hlavne potom dostať ten potles za to uznanie od tých ľudí je fakt, že úžasné. Čiže ten cieľový stav je perfektný a ten začiatok podľa mňa začína tam, aby ten človek nabral tú odvahu, aj keby to nemalo výsť, to nevadí. To je úplne v poriadku, pretože aj to, že to nevidieť a posunie si myslím, a tam by podľa mňa mal začať ten prvý krok. Isto vyskúšať, dať tomu šancu a hlavne, keď možno som si není istý, tak treba sa ísť pozrieť na nejakého lektora. A túto podľa mňa ľudia veľakrát robia chybu, že oni si idú hneď pozrieť tých najlepších lektorov vo firme. A to ich veľakrát odradí, že si povedia, že ja na to nemám. Čiže to nemá byť to, že choď nájsť toho najlepšieho rečníka na svete a od neho sa uč, áno, odstupom času určite, ale začni niekým, kto je možno blízko teba, kto možno prednáša mesiac, kto je tu ešte krátko, aby som sa od neho vedel naučiť, nainšpirovať a vďaka tomu to vedel vyskúšať aj ja. A samozrejme sú na to rôzne literatúry, nahrávky, aby človek mal slovnú zásobu, vedel rozprávať. Ja si pamätám, že aj mne dosť pomohla taká kniha, volá sa, že Hovor ako TED. A tam vysvetľujú práve takých 9 krokov z pohľadu lektorstva, ako možno tých ľudí zaujať, ako rozprávať, aby pre tých ľudí to bolo zaujímavé. Takže toto je možno také moje odporúčanie. Čiže keďže si to tak zhrnieme, takže určite kvalitná literatúra, ktorá sa teda zameriava práve na vystupovanie pred ľudmi. Jasné. Inšpirácia od iných lektorov. Určite. Takých bližších tomu môjmu levelu, ktorý jasné. Mám. Skúšanie robenia tréningov pred najskôr menšou skupinou ľudí, čiže vyrozprávať sa. No a nabrať odvahu. Ja si myslím, že tak presne, hej, že pokiaľ aj ten človek bude mať tie prvé tri veci, ako sme sa bavili a nespraví ten štvrtý, tak je to v konečnom dôsledku celé zbytočné. Čiže tam tí ľudia sa musia nastaviť, že podľa mňa ten život je krásny, ten život ponúka podľa mňa fakt krásne plody, krásne ovocie, ako tu máme aj dnes v letnom špeciáli a ja si myslím, že bola by škoda to ovocie nevyskúšať. Pretože čo ten človek môže stratiť? Že sa rozhodne, že idem to vyskúšať. Že na mňa, podľa mňa, keby sa vypisovali kurzy v minulosti, či budem stať pred ľuďmi a prednášať, tak si myslím, že by som bol na tom veľmi zle. Pretože nemyslím si, že som mal na to nejaké predikcie, hej, a hlavne v tom veku, keď som chodil k psychologovi a riešil som dyslexiu, dysgrafiu, že s maminou sme tam chodevali, tak nemyslím si, že vtedy by sa o mne dalo nejako predikovať, že ja budem ten, ktorý bude vystupovať pred ľuďmi, ale bola to tá odvaha, ktorá rozhodla. Pretože mohol som dneska byť stále doma, zavretý a hovoriť si, že ja na to nemám a no, nikdy by som to nevedel. Vyskúšal som to a zistil som, že je to vec, ktorá ma neuveriteľne naplňa, baví a som z nej fakt, že šťastný. Priatelia, toto boli úplne perfektné návody od profilektora. Takmer za chvíľočku v našej spoločnosti, predpokladám. Už sa zbierajú tie hodiny, takže už to za chvíľku to bude tam. Robím všetko preto, aby to tak bolo. Takže o chvíľočku už je profilektora v našej firme. Poďme ale premostiť na ten letný špeciál, keďže teda máme tu takú tropickú atmosféru. Vymenil by si kravatu za plavky? Alebo plavky za kravatu? No dneska máme také krásne počasie, že by som možno aj vymenil kravatu za plavky. Ale keď sa bavíme o tej druhej strane, že viem, ako to bolo myslené, čiže je to akože veľakrát ťažké úprimne, hej, že viem si to predstaviť, že keď si spomeniem na seba v tých hokejových časoch a možno aj v takomto letnom počasí, je jednoduché si dať plavky, ísť sa hodiť k bazénu, do vody, dať si nejaký drink, ono to náročné nie je. Ale náročné, čo možno je v tomto teplom počasí, si dať možno na seba nejakú košelu, nejaký oblek a ísť sa niečo nové naučiť, niekam sa posunúť. A ja tým ľuďom odporúčam to, že ja sa držím toho názoru, že ten život by mal byť prežitý fakt, že s úsmevom. Aby to bola zábava, aby to bola proste fakt jazda, aby sa tí ľudia užívali. Ale na druhej strane, podľa mňa, vždy sa dá kúsok času investovať aj do toho rozvoja, aby ten človek na sebe pracoval, makal na sebe a posúval sa. A preto aj tým ľuďom odporúčam to, že nech majú tie plavky, nech si užívajú ten krásny čas, ktorý tu máme, ale zároveň nech sa nerozhodnú
stagnovať, pretože tá stagnácia neexistuje. Buď ten človek na sebe pracuje a rastie, alebo proste upadá a klesá, pretože aj tá doba ide veľmi rýchlo dopredu a my sa jej musíme fakt prispôsobiť. A preto tým ľuďom odporúčam to, aby si užívali tie plavky, ale zároveň aby nemali problém sdať košelu, aby nemali problém sa obliesť a aj sa niečo nové naučiť, pretože aj naša akadémia učí o veciach, ktoré sú dôležité. A vďaka týmto veciam, keď budú ľudia na sebe pracovať a učiť sa ich, tak vďaka tomu tie plavky potom už budú môcť mať celý život, pretože budú rozumieť peniazom a základným veciam a tam podľa mňa je to dôležité. Pretože veľakrát ľudia sú takí, že iba plavky, len veľakrát to môže dojsť do štádia, že tí ľudia si až moc začnú užívať ten život a veľakrát sa nepozrú možno za ten roh, čo sa môže stať a zrazu budú v situácii, kde sa tí ľudia nechcú nachádzať. Preto im hovorím to, že však užívajme si, ale zároveň aj pracujeme na sebe, že nevidím žiadny problém v tom, že ísť ráno možno niekam od 8 do 11, naučiť sa veľa vecí, zapracovať na sebe a o 12 si dať obed s rodinou, ísť niekam na bazén, a na jazero. Dať si tie plavky. Dať si tie plavky, hej, že ja osobne si myslím, že to nemusí byť, že len plavky alebo len oblek, ale presne, aby to ten človek zlúčil, aby si ten život užíval, aby cítil, že rastie, pracuje na sebe, ale zároveň, aby to nebolo len o tom, ale aby ten človek cítil aj tú zábavu a tú radosť toho života, aby tí ľudia robili to, čo majú fakt, že radi. Mm-hmm. Takže takto to napríklad asi vidím ja. Mm-hmm. Čiže vymeníme plavky za kravatu, mm-hmm, a týmto by sme nejakým spôsobom možno, že chceli aj predstaviť, mm-hmm, letný špeciál, alebo takú tú bombu, ktorú pre vás máme pripravenú. A je to práve teda letná akadémia, mm-hmm, o ktorej som teda zatiaľ tak okrajovo počula, že vraj to má byť riadne super. Vieš nám o tom niečo bližšie povedať? Čo to vlastne je tá letná akadémia? Prečo by sme sa tam mali spozrieť? No, tak ja to hodnotím ako perfektnú vec, pretože zažívam aj ja z toho taký wow efekt po tých 5,5 roka, čo som tu, pretože je to niečo nové, je to niečo zaujímavé, také oživenie. A my sme teraz prichystali pre ľudí takú vec, že bude to od 1.7. do 30.9. Mhm. V tomto čase ľudia majú možnosť sa zapojiť do našich nových prednášok, do takých praktických tréningov. A čo je úžasné na tom, tak to bude úplne že zadarmo pre ľudí, ktorí si prechádzajú online vzdelávanie. Čiže keď si prejdem napríklad nejaké témy z pohľadu investovania, viem ísť potom na fyzickú prednášku investovania, kde ma naučia už tú reálnu prax, ako to viem využiť, ako to viem nastaviť a podobne. To isté z pohľadu poistenia, úverov, dôchodkov, majetkov, aby ten človek sa toho vedel veľa naučiť. Je tam 5 tém. A keď sa človek zúčastní všetkých tých 5 tém za toto obdobie od 1. júla do toho 30. septembra, čo tým ľuďom určite odporúčam, tak jedna vec je to, že získajú informácie a posunú sa v živote. Ale čo je druhá vec, čo je zaujímavá, tak máme potom takú súťaž, také losovanie. Čiže ľudia, ktorí sa zúčastnia všetkých 5 prednášok, sa zapájajú potom do tohto losovania, kde sa bude súťažiť o veci, ako sú napríklad biznis fotografovanie, mm-hmm, sú tam rôzne také biznis natáčania, videá, zaujímavé rozhovory, debaty. Je tam noc v krásnom prostredí, na Orave, fakt, že človek tam vie ísť užiť ten oddych a tú radosť toho života, o čom sme sa bavili, a tie plavky, presne tak, že vďaka tomu, že si dá tie nohavice a tú košelu a niečo sa nové naučí, ešte na prednáškach, ktoré sú zadarmo, čo je podľa mňa úžasné, mm-hmm, tak vďaka tomu ešte si vezmi, že sa zapojí do losovania, kde si môže dať tie plavky a ísť na tú Oravu. Takže to si myslím, že je fakt, že super a ten rezort je krásny, mm-hmm, takže je to fakt, že zaujímavá odmena. A čo je tretia odmena, ktorá ma zaujala, pretože tých odmien je viacej, ale ja by som vytýkol také hlavne tri, tak tá tretia je náš plusak. A čiže naše monštrum, náš žltý plusák, a ja osobne som už mal aj s ním skúsenosť, pretože je to fakt, že krásne auto, ktoré reprezentuje našu firmu a ľudia si ho samozrejme vedia aj pozrieť, či už na našom Instagrame, pretože má aj vlastný Instagram plusák 1. A toto si myslím, že je úžasné auto, fakt, že úžasné, pretože ja napríklad som neni vôbec typ, že som na auta, ale ja som to auto vyhral, vyskúšal som ho a zistil som, že ma veľmi akože motivujú auta, veľmi ma zaujímajú, pretože keď si človek sadne do toho auta a stlačí ten pedál, tak ja som bol zvyknutý, že to auto začne robiť niečo na štýlo, že a vieš, čo robí hento auto? Hento auto príde a spraví, že a ja si vravím, to čo je? To ti normálne strieľa pod zadkom, to je monštrum, to ideš, to letí, to každý sa na teba díva, každý ti kýva. Je to akože fakt podľa mňa zážitok si sadnúť do takého auta a previeť sa na ňom, že je to krásne, úžasné auto. Mne sa aj tam stala historka s tým autom, že už keď sme ho mali, tak vrajme, že už využijeme naplno. Tak
som zobral prvé samozrejme mojich blízkych rodinu a boli sme sa s maminou trošku vyšantiť, tak moja mamina strašne hrdá, pyšná na to, čo som dokázal, pretože sme si toho spolu prežili veľa, samozrejme aj otec, že koľko do toho investovali času, či už do hokeja, možno k tým psychologom a podobne, a keď vidia možno, že kam sa to dostalo dnes, tak my sme takí radi, že nemáme problém, že už keď sa fakt niečo darí, proste, že to funguje, ja nemám proste, teraz sa nebudem tváriť, že nie, nevyhral som to, nie, proste, ja sa nemám problém tým ľuďom prísť ukázať, že pozri sa, vyhral som to, makal som na tom a dívaj sa proste, čo máme. A hento auto je úžasné v tom, že vytvára to, ako som ti povedal, že ty ani nemusíš nikomu oznamovať, že mu chceš ísť niečo ukázať, tebe stačí, vieš čo, ty prídeš k jeho domu, iba tam zastavíš a iba začneš robiť. A iba takto oznámiš, že máme zaujímavé veci. A ja si myslím, že toto je vec, ktorú si môže užiť fakt, že každý. Pretože ak aj počúvajú nás teraz ľudia, ktorí nemajú radi auta a povedia si, že toto by pre nich nebolo, takýto som bola ja. Verte mi, je to pre nás všetkých, pretože takéto auto je fakt, že úžas. Hej, že ja mám z toho neuveriteľnú radosť a keby som mal takúto možnosť aj ja, že sa môžem ísť prevzdelať zadarmo a vyhrávať takéto krásne ceny, tak si myslím, že je to fakt niečo špeciálne. Len samozrejme ten človek sa na to potrebuje zamerať, ako sme sa bavili od toho 1. júla do toho 30. septembra. No a potom veriť tomu, že v tom losovaní vyhrá a vyhrá tieto odmeny, ktoré máme pre vás prichystané. Takže podľa mňa tá letná akadémia je veľmi, veľmi zaujímavá a veľmi sa na ňu teším. Vládko, ďakujeme veľmi pekne za exkluzívne odprezentovanie letnej akadémie, ktorá bude naozaj sná. Bomba. Tak. Bude to bomba. Bude to podľa mňa skvelé. Ja len pre zhrnutie. Ja si tu pomôžem poznámkou, čiže je to 5 úplne nových vylepšených praktických prednášok. Investície, komodity, zaistenie, dôchodky a úvery v praxi. Čiže určite odporúčam zúčastniť sa úplne všetkým, nielen možno, že kvôli tým vecným cenám, ktoré môžete vyhrať, ale aj samozrejme kvôli tomu vzdelávaniu, o ktorom sme sa s Vládkom rozprávali tak aj na úvod. Osobne si myslím, že nám už asi vypršal čas, ktorý sme mali na dnešné natáčanie spolu s tebou, takže ja som si to strašne užila. Bola to pecka, takéto som ešte nikdy nič nezažil. Ani my. A tá energia bola úžasná, spoločne, drinčík. Myslím si, že akože fakt, že pecka. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a veľmi si to vážim. Ďakujeme aj my, že si tu bol. Tešíme sa na budúce. Ahojte. Ahojte.